Mnoho ľudí stojí na mieste. Nevedia ako, neveria si. Možno si povie, ja nemám peniaze, ja vo svojom živote nemám šancu nič zmeniť. Alebo, vieš, ja som úplne zlenivel, ja stále prokrastinujem, ja veci nedokončujem. A máme v našom živote problém. A to, čo je kľúčové, ľudia, my sa nechcíme zbaviť problému. My nechcíme, aby problémy v našom živote neboli. My chcíme, aby sme sa stali lepší v zvládaní problémov. Aby sme mali silu, energiu tie problémy a tie výzvy zvládnuť. Pretože život bez problémov neexistuje. Tie problémy sú, tie výzvy sú tu každý jeden deň. Lebo to je ten život. Ale staňme sa lepší v zvládaní tých výziev. Staňme sa lepší v zvládaní tých samotných problémov. A treba sa zamyslieť nad tým, čo je teda v tom našom vnútri. Aké sú tie naše obavy, čo nás bolí, čo nás trápi. Aké sú tie problémy? V čom by som sa chcel možno zlepšiť? Čo mi vadí na mne? Čo ma hnevá? Nie na druhom, ale poď do svojho vlastného vnútra. Poď objaviť tvoje vnútro. To, kto si. My sa samozrejme dostaneme aj k tým pozitívnym veciam. Ale väčšina ľudí sa trápi sami nad sebou. Nie nad tým, akí sú šikovní, akí sú skvelí, akí sú úžasní. Ale trápia sa nad tým, čo nedosiahli, čo sa im nedarí. Hej, niečo, v čom vo svojom vnútri o sebe pochybujú. Takže, aká je tá obava u teba? Zamysli sa nad tým. Čo ti v tvojom živote spôsobuje? Čo ti v tvojom samotnom živote spôsobuje bolesti? Čo je to, čo, nad čím sa tým sám trápiš? Ak vás zaujíma ešte viac o tejto téme, kliknite na odkaz a prihláste sa na online tréning Objav svoju silu v kríze.